odrazenie. Začali sme na tlakovým hokejom, tú prvú tretinu si myslím, že sme si pohnevali stroleckú šťastenú, lebo keby sme ju boli vyhrali 5-1, tak nemôžu hostia nič povedať, ktorí nám dali taký šťastný gól. Nakoniec paradoxne sme ju 1-0 prehrali. V druhej tretine na začiatku hneď sme dostali gól z oslabenia, ale ako nesmiernou volou chlapci dotiahli tú tretinu do stavu 2-2. V tretej tretine to bolo o tej jednej chybe, ktorú sme urobili my, a hovorím, že asi dneska z toho stroleckého šťastného sme pohnevaní, lebo aj naše strely, všetko išlo mimo brány, všetko išlo nad bránu, len nie tam, kde to malo padnúť. Ale ako myslím si, že diváci videli pekný zápas a je to zas pozvanka na ďalšie stretnutie s Bardejovom, ktorý hrá tiež korčuliarský hokej, a myslím si, že to uvidia ďalšie dobré stretnutie doma.